Čaute ľudia, dneska iba tak zrýchla, pretože pripravujem pre vás videá z oblasti hier a počítačov, ale natrafil som na jeden problém, o ktorom vám chcem v tomto videu povedať. No a tým problémom je, že potreboval som nahrať niektoré hry alebo testy do videa. Pre nahrávanie používam NVIDIA GeForce Experience. V tejto tu verzii 3.20, 4.14 sa vyskytol nejaký problém, pretože keď dám nahrávať plochu alebo hru, tak sa stane toto. Zapnem video a zvuk nikde. Seka. Nefunguje vôbec zvuk. Niečo sa tam pokazilo. Neviem čo. Rieši to jeden update od NVIDIA, ktorý nájdete v linku dole pod videom. Je to v podstate GeForce Experience 3.24.15. Takže ak máte ten istý problém so zvukom ako ja, ťahnite si z linku, ktorý nájdete dole pod videom, túto opravu, ktorá rieši tento problém. Takže iba toľko som dneska chcel.